Szkoda cię, szuajko, ej, że za wodą bywasz. Szkoda cię, szuajko, że za wodą bywasz. Skapala lavica, ej, ty k nám nechodie. Bohu ťa porúčam, ej, zdravia ti vinšuj. Ťa porúčam, zdravia ti vinšujem. Za falošnú lásku, ej, pekne ti ďakujem. Škoda ťa, šuhajko, ej, že za vodou bývaš. Škoda ťa, šuhajko, skapala lavička, ej, ty k nám nechodieš. Ďakujeme veľmi pekne. Odznela prvá skladba, ktorá sa volá Škoda ťa, šuhajko, v úprave Eugena Suchoňa a samozrejme Ondreja Kraňáka, ktorý napísal na celé toto krásne CDčko z druhé solové moje aranžmány. Ja by som rada pozvala svoju kapelu na pódium. Zahráme vám skladbu Sľúbil sa mi milý. Že večer mi príde. Z
Ďakujeme veľmi pekne. Ondrej Kráňák za pianom, na kontrabase Tomáš Baroš, bicie nástroje Marian Ševčík, perkusie Štefan Bugala a moja kamarátka Erika Fečová, vokály. A my pokračujeme ďalej takou krásnou skladbou, ktorá... Totižto celý ten album som sa tak rozhodla, že je taký tak veľmi intimný pre mňa, že som venovala veľa skladieb mojej rodine a práve túto jednu som venovala môjmu otcovi, keďže sa spomína v tejto skladbe meno Janko, a on je Janko, a zároveň to bol veľký hit v 70. rokoch, spievala ho Zora Kolínska. Skladba sa volá Červené jablčko a je z regiónu Tekov.
Ďakujeme veľmi pekne.
Radovan Tariška, saxofón solo. Tomáš Baroš, kontrabasolo. A samozrejme naša skvelá rytmika Marian Ševčík bicie, Štefan Bugala perkusie. Ďakujeme pekne. Takže odznela prvá skladba, ktorá priamo vznikla v Rusínskom regióne a sme na tej správnej pôde a teraz sa spolu prenesieme do nádhernej oblasti, ktorá sa volá Moravské Slovácko. Hoci som počula, že táto skladba pochádza od Vrabiel, ale tak kto vie, jak to už bolo. Všetky tie skladby sa tak posúvali. V každom prípade, ja keď som túto skladbu zaradila do repertoáru na CDčko, tak moja mamička vtedy prišla s pláčom a ja som bola úplne šokovaná, že čo sa deje. A ona mi vtedy povedala, Hani, túto skladbu si spievala moja mama. Takže niekde tam zhora to zariadila naša stará mama, aby táto skladba sa ocitla na albume. Volá sa Teče voda, teče. Starodávny frán.
Ďakujem krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Tak a teraz by som rada privítala, okrem svojej kapely opäť náspäť, teda by som rada pozvala rytmiku, nášho solistu a prizvala by som fantastickú cymbálovku, ktorá vám tu dnes bude hrať ešte so mnou ďalší set a je to pod vedením primáša Ivana Heráka. Viola Otto Daniš. Cymbál Lubomír Gašpar. A Vládko Bunda, kontrabas. A odznie skladba, ktorú si veľmi dobre pamätám, keď sme dávali dokopy tento zoznam a trvalo nám to vyše roka a ja som mala okolo 150 skladieb, hľadala, pátrala som všade. Hovorím si, je to možné, že v našom slovenskom folklóri je tak málo CD-čiek v Pantare a inde, v rôznych predajniach, kde som chodila. Potom som pátrala v knižniciach a potom prišiel Ondrej a povedal mi, spravíme Macejko, Macejko. Správnu záhoradskú skladbu a ja pozdravujem mojich rodičov, ktorí majú dom na Záhorí. Išol Macejko.
kde si stal ty cepí. Čo beli sa na hambáku, vem si ich ty slepí. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne. A keďže teraz je taký ten správny moment, kedy by sme mohli toto naše dielko, tento náš druhý album, neodchádzajte ešte, prosím, zostaňte, pokrstíme naše CDčko. A ja, my sme sa tak symbolicky rozhodli s Ondrejom, keďže ja som jemu pokrstila jeho CD, tak požiadam ho, aby mi on pokrstil moje CD, ale dovolte, dámy a páni, už je pokrčila hodina, nebudeme krstiť vodou. Gáš, ty podáš mi, prosím ťa, túto fľaštičku. A my osmeď je to. Poď, Andrejko. A budeme krstiť našou slovenskou pravou hruškovicou. Nech tam niečo ostane, ale... Takže ako? Čo zaželáš? Tomu CDčku, aby v podstate žilo na veky vekov. Krásne, ďakujem. Amen. Ja ďakujem samozrejme úžasným muzikantom. Radovan Tariška, Tomáš Baroš, Marian Ševčík, Ivanko Herák, Ľubko Gašpar. Oto, Daniš, Vladimír, Vladko, Bunda, dobre som povedala, a Pišta Bugalana, perkusie. Tak ja už sa očepčím, ak to môžem tak nazvať. Inak tieto krásne vence, musím povedať, mi pripravila jazzová spevačka, ktorá už sa jazzu nevenuje a teraz sa venuje tvorbe takýchto pekných vencov, alebo teda rôznych ozdôb do vlasov. A ja, keďže teraz bude také kolo cymbálov, som sa rozhodla, že zmením ten venček. A volá sa Michaela Gerhardová. Takže tiež spolupracovala na tvorbe tohto pekného dizajnu. No a my vám zahráme s cymbálovkou, touto fantastickou, niekoľko krásnych skladieb, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Hneď prvá skladba odznie skladba z Gemera a volá sa Zelená tráviška. Ja by som ešte poprosil, myslím, že nám nejdu odposluchy zvukárov, teda či by ste niečo spravili. A potom môžeme začať. Thank you.
Ďakujeme krásne. Manka. Ďakujeme veľmi pekne. Ja mám až zimomriavky, keď spievam s takouto úžasnou cymbálovkou a musím na seba prezradiť, že teda v štúdiu to bolo pre mňa prvýkrát, bol to pre mňa nádherný zážitok a teda som sa aj trošku zapotila, priznám sa. Inak s týmito textami, vlastne to je, všetky texty sú z Gemera a je to jedno z najťažších nárečí, tak mi bolo povedané vynikajúcou spevačkou Ankou Molnárovou, ktorá mi pomohla aj s výslovnosťou pri týchto textoch. A ďalšia skladba, ktorú si zahráme, taktiež z Gemera, sa volá Taký sa mi frajar paší a venujem ju symbolicky svojej sestre, ktorá je ďaleko v Nemecku a nemohla prísť. Jaj, he, milý, žiči mi je ťažko, ešte si sklama, to môj basročiaško. Mňa si sklama, mňa si sklama, inúsi zvok sebe. Popije ťa, popije ťa, milý pavo z nebe. Musíme spraviť pedál. Áno. Á, cymbalista už musí spraviť pedál, tak až dobre hráme. Pred chvíľou bol triezvy, už je pod cymbalom. Áno, áno. Veru tak, takže odzniela nakoniec skladba Jaj, he, milý. A teraz hneď ako opraví cymbal, túto náš Ľubko, tak vám zahráme krásnu skladbu, ktorá sa volá Takisto teče, voda teče. A táto skladba je ojedinelá rusínska skladba, ktorá sa mi veľmi páčila. A keď som ju prvýkrát počula, bola to prvá skladba, ktorú som sa rozhodla zaradiť na tento album. A venovala som túto skladbu svojej mamičke, ktorú veľmi ľúbim. Takže máte tak 2-3 hodinky času teraz. Tak verím, že nie, verím, že to bude rýchlejšie. Ale ja môžem povedať takú zaujímavú príhodu, zatiaľ, kým o to spravím. Ja vám musím povedať, keď niečo zaujímavé sa stalo, keď my sme nahrávali vo štúdiu Svárov, čo je pri Prahe, také krásne štúdio a je to na takom veľkom statku, kde teda pobehuje niekoľko oviec a baran. A ako sme tak nahrávali v tom štúdiu, ja som stála v režii, kde boli také veľké presklené dvere a bolo vidno von, ako sa tam pasú tie ovečky, tak a už sme to skúšali intenzívne, každý bol rozložený niekde inde, tak periférne vidím, že niekto tam stojí, ale nevedela, ako sústredila som sa a tak som sa nechcela pozerať a keď som dospievala, tak sa pozriem zrazu doľava a vidím, že tam stojí barán, ktorý takto pozeral, šokovaný, na mňa. A tento baran, to bolo tak krásne, on tam sedával celý čas, keď sme nahrávali, takto v boku, na boku, ako pes. To bolo neuveriteľné. A prišiel dokonca
ten statkár a smial sa a ukazoval, že pozri sa, že to je neskutočné, že ten barán tam sedí. A keď som si ho chcela odfotiť iPhoneom, tak ten barán urobil, že... Takže to bola taká milá storia. Museli sme dať toho barana aj na obal. Takže kto si zakúpi CDčko dneska, tak tam zbadá toho barana. A teraz už teče voda, teče rusínska.
Ďakujem krásne. Ďakujeme krásne. A teraz teda ten spomínaný taký samý frajer paší. To by sme boli zvedaví teda, ktorý je to. Taký sa mi frejar páši, švaža do kršmy nevláši. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Edom, krpšok, dve onúšky, to je šuhaj, bazme, knúšky. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Takže Bože, taký umor, eby umrú tot frejár môj. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Taký smutok by trimala, zvada do kršmy nevláši. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Ramo, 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 dí, dí, ari, aro. Ramo, dí, do vody, akože môj. Ďakujeme veľmi pekne. Ivan Herák.
Primáš cymbalovky. Otko Gašpar. Otto Daniš. Vladimír Bunda. Ďakujem vám veľmi pekne. Hanka Grgišová. Ďakujeme krásne. Ďakujeme pekne. Ja by som teraz na chvíľočku si dala pauzu pred poslednou skladbou a dovolte, keďže máme takúto fantastickú cymbalovku, aby vám zahrala jednu instrumentálnu skladbu ľudovú. Thank you.
Ďakujem pekne.